Grécko má svoj osud vo vlastných rukách, ale súčasť tohto osudu, ak má byť pozitívna, je zodpovednosť a rešpektovanie pravidiel i vnútorných, i vonkajších pre fungovanie v spoločenstve. Ja som presvedčený, že Slovensko, eurozóna a Európska únia je dnes pripravená na scenáre, ktoré predtým neexistovali, aj na prípadný naozaj Grexit v plnom slova zmysle, keďže krajina je v platobnej neschopnosti, je vo veľmi zložitom stave a zatiaľ nevidieť odhodlanie pre skutočné ozdravné zmeny. Grécko je naozaj v ťažkej situácii a poučenie z tejto situácie pre celú Európsku úniu je najmä v tom, že naozaj treba dodržiavať pravidlá, treba robiť reálne rozhodnutia a v neposlednom rade treba robiť reformy, pretože náklady na nereformy sú príliš vysoké. Ja takisto na pôde Európskeho parlamentu budem presadzovať postoj dodržiavania pravidiel, pretože ten je jediný správny pre budúcnosť Slovenska i celej Európskej únie.